Do organizácie Jeden rodič som sa dostala tým, že mala som problém so zaplatením bývania. A keďže mi na obci povedali, že ma vysťahujú, tak najprv som rozmýšľala, že pod ktorým most. A tak som objavila stránku Jeden rodič, takže som sa tam zaregistrovala. Ja som si najprv myslela, že ako možno väčšina ľudí, ktorí majú nejaký problém, ťažkosť, že pomáhate tým, že dostanem nejaké financie, pomôžete mi niečo zaplatiť, potraviny a tak ďalej. Ale to bolo úplne inak a bolo to fantastické, pretože som dostala pomoc vlastne aj po profesnej stránke, lebo ja už som sa stretla aj s inými organizáciami, ktoré vlastne, pomôžeme vám, prišli, spísali papier, dovidenia. Ale Jeden rodič nie, oni sa vlastne starali vždy, či už životná koučka, kariérna poradkyňa. No a neustále sme boli v kontakte. Nebola som vlastne len číslom. Rodičom odkazujem jedno: www.jedenrodič. Strýko Google vám to nájde. Keď nie, som tu pre vás. Pomôžem vám. Čiže rodičia musia vyplniť registráciu a žiadosť o pomoc. Nezabudnúť aj registráciu, aj žiadosť o pomoc.